kandidátov na primátora má vlastne rovnaké štartovacie pozície a podmienky. Chcem sa ťa spýtať, čo považuješ ty takú za svoju najdôležitejšiu devizu, ktorú sa chceš predstaviť a upútať pozornosť voličov, aby ťa volili za primátora? V podstate v tom prvom vystúpení som povedal, dal som svoju charakteristiku ako kandidáta na primátora a je to veľmi slušne zopakujem. To je praktické skúsenosti so životom v meste. To znamená samospráva, organizácia, inštitúcie, samozrejme môj osobný postoj a môj vzťah k mestu, lebo je veľmi, veľmi úprimný a preto aj kandidujem. No a potom sú tu ďalšie ešte niektoré aspekty, ktoré sú s tým, že jednak kandidujem ako nezávislý kandidát, nie som kandidátom žiadnej skupiny, lobistickej, ekonomickej, neviem to nazvať. V poslednom období začínam, už sa mi dostávajú prvé signály, že údajne som kandidát niekoho. Ja som dal čestný sľub občanom mesta, nie som kandidát žiadnej skupiny politickej ani nejakej lobistickej, že sa nevzdám prospech žiadnej politickej strany čestne pred ukončením kampane a že prípadne, že budem zvolený za primátora mesta, budem hájiť záujmy všetkých občanov mesta. Tak, ako som to robil doteraz. Ja som v podstate nikdy nesľuboval. Pokiaľ sa dalo, pokiaľ sme našli riešenia, tak sme vždy spoločne konali. Hľadal som vždy kompromisy, ako sa dohodnúť z jednou, z druhou stranou, lebo to je vždy najdôležitejšie. V podstate nie presadzovať za každú cenu svoj názor, ale vedieť nájsť také kroky, ktoré budú obojstranne priateľné.